Update číslo 4 a v našom štúdiu je opäť ďalší profesionál vo svojom obore. Tentokrát to síce nie je žiadny kaskadér, ani drifter alebo road racer, ale majster Európy v kickboxe Števo Meso Mesároš. Vítaj v update, brácho. Čau. Hneď na začiatok o tebe prezradím našim divákom, že si nie len profi fighter, ale zároveň aj srdcom motorkár. Je to tak? Dá sa povedať, že áno. Jazdím od malička, jazdil som, momentálne nejazdím, ale tak vždycky mám k tomu taký vzťah, akože motorkám, keď vidím nejakú motorku ísť okolo, tak srdce búši. No, takže dobre som povedal, proste srdcom motorkár a práve aj preto si samozrejme dneska u nás. A moja taká prvá otázka je, že na akých mašinách si jazdil a aký štýl jazdy napríklad preferuješ? Cross, enduro, turista, vozíš sa len tak alebo blázniš? No, tak začiatky, klasika, Pionier, Java 21. Ale, takže si prišiel normálne takým prirodzenou evolúciou motorkárskou. V 13 rokoch som mal prvého pinšlíka. OK, to som napríklad nevedel, teraz no, si updateol aj ty mňa. Vidíš, to som ťa updateol. No. Pionierika som mal, tuším, som mal nejakých dvoch. Jedného som mal nejakého takého spraveného, upravené prevody, že to tam jednotka, dvojka išla dobre, trojka lenivá, ale ale Simpsony som dával dole. Ale? Na Pionieri. Dobre, takže už tedy si bol feature. Na dvojke, dobre to išlo. Potom z mojej prvej brigády, čo som bol v Rakúsku, som si kúpil Yamaha DT-čko 125-ku, okay. Prvú takú normálnejšiu motorku. To je pekný základ. No, 125-ka DT-čko, také endurko. Áno, áno, tak si poprtkával, hej. Poprtkával, to bolo dobré, no ale mal som na nej prvú takú nehodu, som si zlomil členok, prvá operácia. Hneď na tej motorke. OK. A potom, čím som pokračoval? Crossovku? Ja si pamätám nejakú KTM u teba. Nie. Ja som mal Yamahu IZ 250 dvojtakt. Okay. To bola taká vraždenica. Okay. A potom už som, jak som si spravil vodičák, tak som chcel niečo také, že aby som mohol aj po cestách, nie len po horách, krížom, krážom. Nie len si utekať pred policajtami, ale aj si dovolí zajazdiť. Chvála Bohu. Inak neutekal som nikdy. Raz sa mi stala taká vec, že som pri Kolíňanskom moste som išiel tak odbočiť a tam zrazu policajti a akorát bol si robili potrebu a ja som tam presne pri nich zastavil a nemal som ako prejsť. Ty kokos, no tak ma pekne aj odstavili. Áno, stihli to. Hneď som mal aj odklad na vodičák, ale to som mal 15 rokov. Jasné. Asi, takže som si nemohol robiť na malú motorku, čo si ani nemal som v pláne robiť si. A po tej IZ 250 som si teda kúpil prvú motorku normálne, že som mal už vodičák, že som mohol jazdiť, to som mal tú Husqvarnu T-čku 570 a bola na supermoto. Kolesa. Áno, tu si pamätám tiež. To bola prvá, jednovalček, fajnový. To bolo ostré, pekné. Hej. Ostré, no. 1, 2, 3 po zadnom. Tak si pýta taká motorka sama, vieš. A potom som mal na háčika Kawasaki Z-ko 750. Oranžový. Na tej oranžovú peknú. Na tom som pojazdil pár kilometrov a ja neviem, kedy som mu predal, asi nejaké 3 roky dozadu. Mm-hmm. Odtedy som motorku nemal, ale tak to príde to časom, to príde časom, veľmi. Už keď si raz mal, už to príde. Á, veď áno, veď je to. Dobre, je to a skúšal si niekedy napríklad jednu z týchto motoriek dávať aj na zadné, urobiť wheely? Skúšal som, jasné. Každú jednu som skúšal. Áno. Od Pioniera až po tú 7750. A jak sa darilo? No, ako som hovoril, na tej 125-ke Yamaha tej som sa vykúroval, ale to bolo také, že šmiklavá tráva, vieš, po lúke ideš, áno, áno. Neskúsený, troška pridáš, uletí ti zadok a padneš, postaví sa, ideš ďalej, prídeš domov s takou nohou. No. A čak tá 250-ka, tá krosa, to išlo samé po zadnom, tam nebolo o čom. A si, na toho motarda, tam to troška trebalo vedieť v určitých otáčkach, na dvoječke, na troječke, z hurta pridať a potom to išlo. Ale na tej som sa tiež raz prekotil na betóne. Áno. Chvála Bohu, však mal som prílbu. Ale tie super motá zvládajú takéto veci, ako oni sú lahučké, oškreš, akurát tak vyhneš, oprášiš, ideš ďalej. Presne. Dobre, poďme teraz tomu kickboxu. Ja som hneď na úvod update o našich divákov, že si majster Európy, alebo profesionálny majster Európy v kickboxe. Tak. A okrem tohto ale teda ocenenia, aké tituly si v tomto športe dosiahol ešte, okrem teda toho majstra Európy. Majster Európy VKN v kickbox low kick, to som získal v roku 2019, to je pre mňa také hlavné, lebo to bolo na 5 kôl a každý, kto sa hýbe v kickboxe, thaiboxe, tak vie, že 5 kolovka, 5x3 minúty, to je masaker. A to je proste taká najvyššia meta, že 5 kolovka v kickboxe. A bez chraničov, bez všetkého, takže to je masaker. To je ten majster Európy, to je pre mňa také gro.
Povedzme, v 2014 som vyhral amatérskeho majstra sveta VKF. Oh. VKF ako také nie je nejaká známa, nie je to nejaká super organizácia, ale tak vyhral som to, viem, čo všetko za tým bolo, aká drina, aká príprava. To bolo v Prahe a to som finál, prvý zápas som mal proti Francúzovi. Uh-huh. A dovtedy Francúzi všetkých sekali. A tak hovorím, tí sú dobrí, tak som išiel hneď proti Francúzovi. A ja som ten zápas vyhral a všetci tí Francúzi smutku boli, to ma hneď tak potešilo, že dobre, to teraz ste vysekali, teraz som sekol ja vás. Jasné, došiel Slovačisko a... Potom som mal Nemca a tretí zápas finálový som mal Poliaka tvrdého. Všetky tri zápasy som vyhral a to bolo vlastne 3 dní som bol majster sveta. Amatérsky majster sveta. Áno, to je tiež klobúk dole. To je jedno, že tam je to slovo podľa mňa na začiatku, to amatérsky. Lebo majster sveta aj medzi amatérmi v kickboxe si myslím, že dosť vysoký level. Niekedy je toho amatérskeho majstera sveta vyhrať horšie, teda ťažšie ako profesionálneho, jasne. Pretože v tom amatérskom to je turnaj a tam máš viac zápasov za deň alebo viac zápasov v priebehu nejakého priebehu týždňa. Proste to nie je nejaké, ja neviem, UFC alebo Octagon, že 4 mesiace sa pripravuješ s najlepšími trénermi na jeden zápas, ale proste v ten deň odfajtuješ aj 3 aj 4 zápasy. Keď je to už takéto vrcholové podujatie ako majstrovstvá sveta, tak bývajú 1-2 zápasy, ale niekedy sú aj turnaje, ak som vyhral Czech Open, že za deň som mal 4 zápasy, čiže... Jasné. Tu ľudia vidia nejaké ukážky z tvojich fajtov. Toto bolo proti českej jednotke vtedajšej, Martin Gaňo. Prvý zápas som s ním prehral v Žiline, 2015-2016 a toto 2018 som s ním vyhral. Košiciach na veľkej akcii. Moja ďalšia otázka je, ktorá sa mi tlačí sama už nejak von. Od koľkých rokov trénuješ a robil si aj iné športy okrem kickboxu? Takto. Začal som s futbalom, chodil som do futbalovej triedy ako na základke a hneď, ak som skončil základnú školu, išiel som na strednú, na priemyslovku, tak som začal aj s kickboxom, takže nejak v 15 rokoch som začal trénovať. 15 rokov, to znamená teraz koľko to je rokov? Teraz mám 32, takže dosť. OK, dobre. Každopádne od 15 si v tom, v bojovom športe, alebo... rokov, no. Hej. A teda, trénoval si aj iné športy? To prvé bolo tak, že ja som začal s kickboxom, ale tréner bol vlastne karatista. Mm-hmm. A on nás pripravoval tak po svojom, on bol karatista, on bol aj Shaoline, takže tam boli také rôzne zaujímavé techniky, kopy. Ak si všímaš, že ja teraz používam ten axe kick, ten kladivový kop, tak proste to málo kto kope. Som rád za tohto trénera, že ma naučil takéto kadejaké fintičky, kopy. Určite. Takže to bol taký začiatok. A hovorím, že on bol karatista, čiže my sme chodili aj na súťaže Kempo Karate. Takže aj v karate si chodil. Áno. Kempo Karate je skorej také, že je to taká zmiešanina. Niečo karate, niečo kickbox, niečo jiu-jitsu. Je tam strašne veľa disciplín. To by sme sa mohli baviť ďalší celý update. Jasné. O tomto. Jasné. A ešte dokonca som chodil, mal som pár zápasov v čínskom boxe. Volá sa to Sanshou. Alebo, čínskom boxe? Alebo Sanda. Je to vlastne taký vyvýšený ring, nejaké, neviem, povedzme, že 5x5 metrov alebo 6x6 metrov vyvýšený, čiže super ťa môže vykopnúť von z toho ringu. Takže sú tam neni žiadne? Neni sú tam žiadne lana. A to som vlastne bol tiež majster Slovenska. Z toho vyplýva hneď aj moja ďalšia otázka. Baví ťa po tých dlhých rokoch, čo to robíš, ešte stále dostávať na respektíve rozdávať? To je takto. No, mne ten prvý tréner povedal, že najprv sa musíš naučiť dostávať a potom príde čas, keď budeš ty dávať. OK. Takže najprv prijímať, potom rozdávať. Musíš vedieť prijať ten úder. Keby to nevieš, tak nevieš, čo dokážeš tomu superovi spraviť, keď ho ty udrieš. Vieš, že čo tam je, aká devastačná sila a čo, tak musíš to isté vedieť prijať. Hej, hej. No, je pravda, že pár tých úderov som prijal už aj ja za kariéru, aj takých, čo som nechcel prijať. Mm. Takže áno, stále ma to ešte baví. Super. Lebo týchto borcov to dlho už baviť podľa mňa nebude. To milujem, toto milujem, keď sa dvaja vypnú naraz, to je proste najvác. To akože... Ja čakám vždy, že ktorý sa prvý postaví, vieš, lebo ten prvý vyhrá. Toto je tiež úplne vyskillovaný fighter, ktorý použil klietku na to, aby sa dostal sám na lopatky. A tomu to nechápem moc. Neviem, čo robil, to neviem.
To sú fighteri, ktorí si myslia, že majú natrénované, idú robiť show hneď od prvého momentu, ale show nakoniec spravia v trošku inom zmysle, ak dúfali podľa mňa. Pozri na to. Hrá sa na jaštericu, rozumíš? To bol aký Quasimodo štýl, alebo čo? Neviem, čo to bolo, ale ten jeho super to bol dosť jednoduché. Thai boxing. Rozhodca, iba ne? OK. Tak toto sú presne... Toto sa ti stalo napríklad niekedy? Že rozhodca schytal popri tvojom zápase? Či už od teba, alebo od supera? Vieš čo? Nepamätám sa, že by nejako... Toto je najviac. Toto sa sem tam stane. Ale často sa stalo, že rozhodca mal na mále, že musel nejak povoliť. Tak aby, jasné, oni musia byť tiež nejak. Keď je nejakej moc z veľkej blízkosti. A toto je, keď sa uhýbaš, až sám sa nejak uhneš do kao. To som ešte nevidel. No to bolo, ako naozaj som sa snažil nájsť také. No. A toto sme už videli asi viackrát, že tí fajteri to proste nejak nezvládnu. A stane sa kadečo. Idú do takých, ako viacej videí naozaj, kde tí rozhodcovia sú proste skôr obete. Hej, že fighter to proste premotivovaný, alebo ja neviem, agresívny a ukončí to takýmto nejakým spôsobom, že rozhodca dostane na koniec KO. A tak niekedy ti ten rozhodca vie ísť dobre na nervy, keď ťa stále napomína za niečo a stále ťa nejako buzeruje. No, vidíš, to je tak. Zase druhý pohľad na vec. Hej, hej, hej. Viem o tebe aj to, že si nedávno fajtoval v najväčšej československej organizácii Octagon MMA. Dokonca dvakrát, ak sa nemýlim. Áno, dvakrát som tam bol. Je to predsa len iný štýl boja MMA. Čo hovoríš na túto scénu ty ako kickboxer, ako postojar? MMA ako také je super, však sledujem to už dlho, či UFC alebo Octagon, takže to je už ako dlho na scéne. Ale to, čo som bol ja, to boli také upravené pravidlá. Mm-hmm. Nebolo to, že MMA, bolo to MMA rukaviciach, ale teraz naposledy to bolo v podstate Thai box, MMA rukaviciach. Toto je tuším aj ten áno, toto zápas. Je ten posledný zápas. Thai box, MMA rukaviciach, toto bolo bez lakťov, pretože to bol reserve fight do pyramídy, ktorá tam bola. V prípade, že by som ten zápas vyhral, tak som mohol byť ako náhradník do zápasu ďalšieho. Jasne. Keby sa niekto zranil. To sú nejaké highlighty z toho zápasu všeobecné. Toto je tuším prvé kolo ešte, áno. Dobre, a skús našich divákov teda updatenúť, lebo však pozerajú to motorkári, driftery alebo celkovo mladí ľudia, lifestyle okolo celej tej ulice, kde patria určite aj bojové športy. Tak skús ich updatenúť, že aký je rozdiel medzi kickboxom a MMA napríklad. No, taký hlavný rozdiel, MMA je komplexne, že je tam aj postoj, aj zápasenie na zemi. Myš, máš arts proste, hej, pomiešané bojové umenia. Presne tak. A kickbox je... Kickbox, Thai box sú disciplíny čisto postojárske. Čiže postoj, údery, kopy, kolena, lakte. Takže vôbec sa na zemi nešúľajú po sebe? Nie, nie, vôbec ani na zemi. Thai boxe sú povolené nejaké strhy, ale následne sa postavíš a pokračuješ ďalej v postoji. Čiže na zemi nie je nič. A rozdiel je tam asi aj v tom, že napríklad MMA sa robí striktne v oktagóne s klietkou. Áno. A kickbox a prevažne asi v ringoch. Áno, kickbox v ringoch, ale tak... Teraz už sú kadejaké organizácie, už to vymýšľajú, že 5 zápasov je MMA-kárskych, takže je tam klietka, následne v tej klietke je aj, vieš odbúchať aj kickbox, aj Thai box. A videl som už aj dokonca boxerský zápas v klietke, takže to je okay. A podľa mojich znalostí a vedomostí sú tam teda rozličné rukavice, hej? Presne tak. Vedel by si to nejak divákom opísať? Že... Videl. Kickboxerské rukavice sú takéto. Toto sú zápasové desinky, viazačky, inak aj s mojou technológiou Fastfix. Áno, to treba na viazačky, rukavice. Tak oni sú to profesionálne rukavice, čiže viazačky a toto je taký uľahčovací systém, s ktorým si trošku uľahčí život. Fastfix. A toto sú MMA-kárske rukavice. Maličké, to sú nejaké štvoruncové. Toto tie kickboxerské sú desinky. Takže je to veľký rozdiel, či... Či sa máš kryť v týchto rukavicech, alebo v týchto, alebo či dostane s touto rukavicou. Takže je to akože fakt rozdiel. No. Takže tak, jak som povedal, kickbox, Thai box sú postojarské disciplíny a MMA je komplexne aj postoj, aj zem. Do updateu si doniesol množstvo svojich opaskov a ocenení. Zatiaľ sme tu nemali nikoho, kto by nám zaplnil takto štúdio, to sa priznám mne teraz. Ak si videl ostatné updaty, tak vieš, že si to asi najvác momentálne. Povedal si, že priniesť také najcennejšie, čo máš, tak som ich doniesol. Tak 300 proste, všetky, OK. Skús teda ľuďom povedať, alebo updatenúť našich divákov, že za ktoré zápasy, za ktoré fajty si odniesol týchto krásavcov domov? Taký hlavný
Pre mňa najcennejší opasok je tento od toho majstra Európy, čo som vyhral. Čo sme spomínali, majster jasné. Majster Európy VKN. Bolo to do 70 kg. Disciplína low kick. Potom tento menší opasok je z Nitrianskej noci bojovníkov. Tam som búchal proti slovenskému borcovi, keďže to bolo o majstra Slovenska. Opasok, jasné. Ten opasok si tiež cením z toho dôvodu, že ten zápas bol po takej dlhšej prestávke. Som mal nejak pol roka predtým som mal možno, asi pol roka predtým som mal krvácanie do mozgu z jedného zápasu. Aha, takže si mal fight predtým, kde si mal sa zranil. Mal som fight a zranil som sa. Tak to je dosť nepríjemné. Takže som mal nejakú úplnú trojmesačnú prestávku, kde som netrénoval. A potom zranení som sa vrátil do ringu a zrovna veľmi to bolo o tento opasok. A preto si cením, že som ten zápas vyhral. A vieme teda, že kickbox je bojový šport, tým pádom je aj nebezpečný. Podobne ako naše autá, motorky a naše hobby, drifty, standriding a všetky tieto veci. Adrenalín. Adrenalín, presne tak. A práve preto sa mi tam naskýta taká otázka. Skús updateovať našich divákov, aké najhoršie zranenie sa ti za celú tvoju kariéru stalo. Tak, najhoršie zranenie. Keď som vyhral tento opasok majstra Európy VKN, tak som sa kvalifikoval o zápas majstra sveta VKN. Tak sme s trénerom Patrikom Matejkom sme odleteli do Francúzska. Pekne prílet, všetko sa na nás postarali. Hotelík pri pláži, pri mori, pekne fajnovo. Nech sa páči. Váženie dobre, všetko odvážili sme, doplnili sme energiu. Na ďalší deň zápas. Prvá minúta, prvé kolo, bim. Išiel som kopnúť vnútorný low kick, tým, že ja som ľavák, mám ľavé garde. Áno. S mojou zadnou nohou kopem na súperovú, presne oproti, je to... Kolenu kvázi, alebo... Áno, áno, je to proste tak naproti, že keď ho kopnem, tak mu podseknem nohu a on padne. Prvýkrát sa tak aj stalo, kopol som, padol na zem, postavil sa, hovorím, dobre, tam to sedí, tam vyšlo to pôjde. To? Išiel som kopnúť druhý kop, on len tak dal taký jemný ček, to je, že dvihol nohu a ja som vlastne trafil jeho koleno. Vtedy som si povedal, že aj prvé kolo, prvá minúta, takto si nakopnúť nohu, hovorím, no nejako to dám, lenže to bolo pol sekundy, stotina, čo mi noha dopadla na zem a jak mi dopadla, tak bam. Zlomila sa. Zlomila, mal som z nohy hokejku. Prvé takže... bolo také, že som si povedal, že au, bolesť. A druhé, keď mi dopadla noha na zem a pukla mi kosť, praskla, tak som vedel, že fú, to nebude dobre. Ostal som ležať na zemi a tréner som na mňa kričí, Števo, čo je? Hovorím, noha vybavená, pozrel sa, prekrútil očami. Rozhodkyňa mať z nejakých neznámých príčin začala odrátavať. Ona tiež nevedela, čo sa deje, prečo ležím na zemi. Nepochopila to. No, ale keď potom zbadala moju nohu, že ju mám vykrútenú ako hokejku, tak to... Tak to zamrzí toto, keď človek sa prebojuje na majstrovstvá sveta, hej, alebo teda má titulový zápas o majstra sveta a hneď prvej minúte, hneď prvej prvé kolo, prvá minúta, čakáš celú noc, máš zápas večera, yes. Ten hlavný zápas tej akcie, proste smola, no. A koľkokrát si dostal vo svojej kariére KO? Ale teraz nemyslím také obyčajné KO, ale také originál, normálne, jak by ťa vypadal, jak sedláka pred krčvou, keď ťa niekto vypne. Koľkokrát ma takto vyplo? Fú. Prvé KO som dostal na amatérskej líge kickboxerskej. Takže za mladí už si pochopil, čo to je vypínať? To mohlo byť tak, nejak rok 2012. Popravoval som si, lebo tam v amatérskom kickboxe máš aj helmu. Jasné. Jak som si ju popravoval, super nejak priskočil a dal predný dvihák, mňa zaklonil dozadu a takto som ostal zamrznutý a pomaličky som padal dole. Takže originál krčmové? No. Padol som. Hej, hej. To bol môj prvý otras mozgu, takéže káčko. A odtedy som dostal asi ešte nejaké, za mojú kariéru nejaké tri takéto knockouty. Okay. Pretože keď som spomínal to krčmové KO, tak som myslel niečo takéto. Nielen, že ťa vypne, ale vykrúti ťa úplne na komplet, jak zombíka. Toto bola, no, čistá vypínačka. A bám, ešte do toho, nakoniec. Takéto sa mi úplne nestalo. Toto je, keď sa hráš ale originálna áno, šéfa, že úplne tanečky. To sa nevypláca moc. Ja nemám rád moc takéto šaškovanie. Šaškárne. Moc takéto šaškárne. V dnešnej dobe to fanúšikovia žerú, hlavne UFCčku, OKTAGON a tieto srandy.
To bolo tiež masaker celkom pekne. No, alebo keď vypneš sám seba. Alebo keď vypneš sám seba, to sú zážitky na celý život podľa mňa. Kedy si fajtoval a svojmu decku potom ukážeš toto. No a toto je originál také aha. Že ťa vyplo proste originál, aké by ti... Zaseklo ho pri klietke. Totálne, aké by ti ako originál zobere a vypne ťa s gombíkom. No a toto som nepochopil a doteraz, že či tam boli nejaké zdravotné problémy alebo proste fighter vyplo len tak. Mu to zapísalo, mu to asi neskôršie. Niekedy sa to stáva, že hlavne po spodku to býva, keď dostaneš úder, prejdú 2 sekundy a potom, že... Vyrazí ti dých, ale až po nejakej chvíli, hej, neukysluje čo môže. A toto, keď trafí, toto je opäť tí dvaja. Opäť vypínačka dvoch, to je proste, to sú strašné bomby za mňa. Ešte takisto aj vyzerali. Že aké tam musí byť načasovanie, aby sa to presne trafilo. Ešte. To je naozaj šťastie alebo nešťastie jedna k miliónu, že takéto niečo sa stane. Ale inak dosť časté sú tieto double KO, to nazvem. Stane sa to často. Poslednom čase som videl veľa takých videí. Hej, presne. Brácho, sám vieš, dobre, že teda trénujem aj aký box. Máme už dokonca aj spolu odsparovaných pár kôl. No, čo si nám nachystal? Ale... Jakú špinavosť? Poznáš ma proste darmo. No, samozrejme, že na teba proste nemám, to je jasné. Ja to robím na hobby úrovni, ty si profesionál a keď aj máme tie sparingy, tak proste ja som skôr taká figurína a sem tam mi tam niečo prejde a teším sa z toho. Ale tak to je dobré, vieš, keď to prejde. Ja ako tréner tak poviem, wow, toto je dobre, toto prešlo. Áno, hej, no ale vždy bol môj sen, že napíšu majstrovi Európy v kickboxe. O tomto si sníval, áno? No, to je jeden z mojich snov, ktorý by som si rád odškrtol. Snívať ďalej. A keďže viem, že to proste v tejto realite asi nepôjde, tak tu mám nachystané takú vec, alebo pomôcku, ktorá sa volá, že Xbox. A hru, ktorá sa volá Tekken. Dobre, toto boli voľakedy moje hry. Tieto bitkárske, takže... Ale okay. Dlho som nemal v ruke nejaký ovládač, nejakej konzoly, takže... Ja tiež budeš vo výhode. No, ja tiež nie, pravže, takže uvidíme. Keď aj ty si šlapal na tom, tak ideme na to. Mortal Kombat. Tak by som ťa rád vyzval teda v Tekene, hej? Dobre. Príjmam výzvu. OK, ovládač už máme v ruke a ja si to idem teraz natvrdo rozdať s majstrom Európy v kickboxe. Tak poďme na to. Hra sa volá Tekken. Spomínal si, že ju poznáš, že si strávil svoje detstvo tiež pri takýchto veciach. Veľaké takže... hodiny sa odohrali. OK, takže ideš s Číňanom na mňa. Šikmáči sú moji. Áno. Tak ja si dávam taekwondo. No, tak to som teraz vedavý, som normálne mám zase, vieš. Adrenalín v sebe, že ty kokos toto musím dať, rozumieš ma to? Takáto príležitosť sa mi už nikdy nezopakuje, aby som majstrovi Európy dal KO. Skúsiť môžeš. Ja som si myslel, že si viac času trávil telocvičenie než pri plejku, ale vidím, že... Regenerácia doma. OK, tak toto... Pri Xboxe. Teraz, že či to bolo tak dobrý nápad, ale tiež mám niečo natrénované s Warangom, takže nebude to také ľahké, drahá. Bám. Opa. Bám. A teraz koniec, finále. Prvé kolo, to je moje. Dobre. Prvé kolo som vyhral ja na body. Uvidíme, čo prinesie druhé. Vidím, že si srdce, ale sa nezdávaš nikdy, ale vieš, píšte, toto není ring. Rýchle prsty. No, hej, počkaj, však zas ako... Prosím, je to spraviť napínavým. Ale do... Počkaj. No, dobre, tak ja ti dám nejaký special move, vyskúšam aspoň, keď už napínavé to má byť. Jo! Si sa normálne obránil. Brácho! Ale nechýbalo ti veľa. Brácho, jak by Attila povedal, spln sa mi senil. A vyhral som proste nad majstrom Európy, som dal KO. Tento opasok je môj. A ten bude musieť ešte obhajovať. Nie, tento opasok je môj, ty ideš domov bez jeho dneska. Proste, toto nie, je to zaznamenané, takže... Musíme dať rematch. Vyhral som. Rematch. Príjmam, ale akože musím si dať regeneráciu najprv. Pasuje ti, musím povedať. Dobre. OK, sranda bokom, Pišta. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Som veľmi rád, že si prišiel do nášho štúdia a update o našich divákov o informácie z fighterských športov. Díky moc, brácho. Ja ti ďakujem, že si ma pozval. Super, veľmi som rád. Bavilo ma to. Paráda. A keďže si bol updatenutý,
tak dostávaš takéto parádne tričko Update ako každý náš host. Ďakujem pekne. A dúfam, že budeš teda šíriť meno tejto relácie, tohto projektu čo najďalej. Určite. Aj medzi svojich fighterských kolegov a teda celú tú scénu vašu. Budem ho s hrdosťou nosiť a aby si nepovedal, že som len taký darmožrát, že berem len, tak mám aj pre teba niečo nachystané. Okay, tak toto už som to nečakal. Už to poznáš. Čože? No tak kámo, toto je veľká vec. To určite bez toho, to využiješ. Bez toho, aby som robil nejakú reklamu teraz fakt akože nútenú alebo niečo podobné, toto je perfektná vec. Už párkrát u teba v gyme som na tom mal možnosť teda regenerovať alebo teda naťahovať sa podobné veci. Určite to odporúčam aj ľuďom. Roluj.sk, ak si dobre e-shop. Presne tak, takže určite to navštívte. Ak dobre viem, píšte, ty tam máš aj nejaké zľavové kódy a takéto veci, takže choďte na roluj.sk, bez akékoľvek reklamy, fakt toto som nečakal. Ďakujem ti veľce pekne. Rado, to si ma veľmi prekvapil. A ostatní hostia by sa mohli učiť, hej? Že vždy niekto niečo donesie, lebo si zatiaľ prvý. Nie, fakt, veľce si to vážim. Díky moc, že si tu teda ešte raz bol a že si prijal moje pozvanie do Update. A ja ďakujem. Bracho. Dnes sme sa prebojovali na koniec samotného updateu, ale už o ďalších 10 dní môžeš očakávať ďalšieho skvelého hostia a update s číslom 5.